To, na čo sa pozeráte za mňou, je pripravovaná druhá generácia legendárnej Hondy NSX. Do predaja by sa mala dostať v priebehu 3 rokov a približne v tejto podobe, čo dnes vidíte, bude aj k dispozícii v showroomoch predajcov Hondy. Na rozdiel od svojho predchodcu sa však Honda NSX druhej generácie bude vyrábať len ako štvorkolka a len ako hybrid. Taktiež sa môžeme tešiť na dvojspojkovú prevodovku, ktorá bude spriahnutá s V6 atmosférickým motorom. Ten, ako sme už u Hondy NSX zvyknutí, bude uložený medzi dvoma nápravami. Táto nová NSX sa objaví v predajniach teda zhruba za 3 roky a bude sa vyrábať priamo v štáte Ohio v USA. Nepôjde teda ako v prípade NSX o výrobok Made in Japan.